vízie a sny. Žijeme v časoch, keď neveriaca generácia ľudí nie je schopná prijať Boha a jeho slovo, ale radšej sa spoliehajú na pocity a skúsenosti, sny a vízie a iné, tak ich Satan veľmi ľahko oklame. Môže nás Satan oklamať víziami a snami. Otázka: som kresťan a moji priatelia mi hovoria, že Boh dáva sny a vízie. Môže to byť Satan, ktorý sa ho snaží oklamať? Odpoveď: áno, Satan je majstrom vo falšovaní Pána. Jeden z jeho majstrovských diel falšovania Boha bol vo sne alebo vo videní dal Elifazovi, aby poučil Jóba o jeho skúškach. Vo sne Satan sa vydával za Boha, ale podvod spočíval v tom, že rada a falošné obvinenia sa Jóba netýkali. Nasleduj so mnou Elifazov sen, pozri Jób 4, 12, 12 a 16. Teraz mi tajne priniesli vec. V myšlienkach od videnia noci, keď na ľudí padá hlboký spánok. Potom duch mi prešiel pred tvárou, vlasy na mojom tele sa zdvihli, stál na mieste pred mojimi očami bol obraz a počul som hlas hovoria. Nasleduje rada pre Jóba zo sna. Hľadal by som Boha a Bohu by som zveril vec svoju, 5:8. On berie múdrych v ich vlastnej prefíkanosti, a radu dopredu je nesený strme hlav. 5 hodín 13 minút. Odpovede na pracovné miesta. Tomu, kto je sužovaný, má byť prejavená ľútosť z jeho priateľ. Moji bratia jednali klamlivo. 6:14-15. Elifaz k Jóbovi: lebo tvoje ústa vyslovujú tvoju neprávosť, a ty si vyvolil jazyk prefíkaných. Tvoje vlastné ústa ťa odsudzujú, a nie ja. Áno, tvoje vlastné pery svedčia proti tebe. Odpovede na prácu, Elifaz. Ale on, Boh, pozná cestu, ktorou kráčam, keď sa pokúsil ja, výjdem ako zlato. Moja noha držala jeho kroky, jeho cestu ponechal som a neodmietol. 23:10-11. Teraz Boh karhá Elifaza za to, že uplatnil Satanov sen na Jóba v kapitola 42, verše 7,8. Pán povedal Elifazovi, Temanovcovi: môj hnev je zapálený proti tebe, lebo ste o mne nehovorili to, čo má pravdu, ako môj služobník Jób. 7. Preto. Choď k môjmu sluhovi Jób a obetujte si zápalnú obetu a služobníka môjho Jób sa bude modliť za teba, lebo ho príjmem, aby som s tebou nejednal po svojej pochabosti, že ste o mne nehovorili to, čo má pravdu, ako môj sluha Jób. 8. Celý účet by ste si mali prečítať sami. Satan oklamaný Elifaz, aby si myslel, že on, Satan, je Boh a uplatňuje svoje, Satanové, slová Jóbovi, s ktorým Boh nemal nič spoločné. Boh tvrdo pokarhal Elifaza za to, že sa nechal oklamať Satanom a spáchal svoju lož Jóbovi. Vízie a sny a klamlivé, ale Božie slovo je vždy pravdivé. V Jánovi 14:6. Ježiš mu povedal: ja som cesta, pravda a život. Nikto neprichádza k Otcovi, iba skrze mňa, Krista. Sú sny a vízie pre dnešok? Nie. Bill Wiese sa pokúša ospravedlniť svoje bizarné tvrdenia Jóbom 7 hodín 14 minút, potom desíš ma snami a desíš ma víziami. Biblia však veľmi jasne hovorí, že Boh už nehovorí k ľuďom sny a vízie, ako to niekedy robil v Starom zákone. Židom 1:1-2, Bohu, ktorý v rozličných časoch a rozličnými spôsobmi hovoril v minulosti k otcovia skrze prorokov, nám v týchto posledných dňoch hovoril skrze jeho syn. Ježiš nám jasne hovorí v Jánovi 5 hodín 39 minút, skúmajte písma, lebo si myslíte, že v nich máte večný život, a sú nimi, ktoré svedčia o mne. Všimnite si tiež, že Židom 1:1 hovorí, že Boh hovoril skrze prorokov v Starom zákone. Boh nehovoril cez sny a vízie pre priemerného človeka. Keďže nemali dokončené Biblia v Starom zákone, ako to robíme dnes, Boh komunikoval priamo s Boží muži, ktorí kázali ľuďom. Jeremiáš 23 hodín 28 minút, prorok: kto má sen, nech rozpráva sen, a kto má moje slovo, nech hovor moje slovo verne. Niektorí proroci boli klamári, ako to dokazuje Jeremiáš 23 hodín 32 minút, hľa,
ja som proti tým, ktorí prorokujú falošné sny, hovorí Hospodin, povedz im to a uveď môj ľud na zmýlenie svojimi lžami a svojou ľahkosťou, a predsa som ich neposlal, ani som im neprikázal, preto tomuto ľudu vôbec neprospievajú, hovorí Pán. Boli tam falošní proroci vtedy, rovnako ako sú dodnes, ale Boh poslal a prikázal pravým prorokom svojím slovom, aby viedli ľud. Keď Biblia bolo dokončené, už nebolo potrebné, aby Boh hovoril prostredníctvom vízií a sny, ani skrze dávnych prorokov. Máme Božie slovo v Biblii. Aké vzácne požehnanie od Boha. V Genesis 15.1 prišiel Pán k Abramovi v zrak. V Genesis 28.12 a 31.10 Boh prišiel k Jákobovi vo sne. Boh prišiel k Laban vo sne v Genesis 31.24. Boh prišiel k Jozefovi vo sne v Genesis 37.5.9 komorníkovi a pekárovi sa snívali sny predpovedajúce ich smrť v 45, ktoré Boh umožnil Jozefovi interpretovať, Genesis 48. Faraón dostal varovanie pred blížiacim sa hladomorom, Genesis 41.1.5.7, a potom Boh dal Jozefovi schopnosť interpretovať faraónov sen, Genesis 41.15. To sú len niektoré o snoch a víziách spomínaných v starozákonnej knihe Genesis. V starom zákone je ich oveľa viac. Biblia ešte nebola dokonca ani zákon za Mojžíša. Takže tu bola potreba snov a vízie v tom čase v histórii. V Novom zákone Boh varoval troch múdrych muží z Babylona vo sne, aby sa nevrátili k Herodesovi, Matúš 2:12. Cornelius dostal videnie od Boha v Skutkoch 10.3. Boh dal víziu aj apoštol Peter v Skutkoch 10.10, 19. Tieto videnia v Skutkoch 10 boli pre účel spásy duší. Dnes nás Boh vedie svojím Duchom Svätým, Ján 16:13, v súlade s Božím slovom. Zatiaľ čo Boh predtým potvrdil, Marek 16:20, kázanie posolstva Evanjelia znameniami, zázraky a zázraky, dnes všetky tieto dary znamení prestali. Oni zanikla dokončením Biblie v roku 96 NL s knihou Zjavenie. Keď človek tvrdí, že je Božou vôľou hrešiť, Duch Svätý ich k tomu neviedol. Slávna speváčka Beyoncé Knowles verejne vyhlásila, že Boh jej dáva povolenie oblečte sa sexy a vyzlečte. Je klamárka. Mnohé odpadlícke cirkvi dnes majú naskočili do rozbehnutého vlaku na podporu práv homosexuálov a feministických práv a práva na potrat, ale nikto nemá právo konať zle. Sloboda nám dáva sloboda mýliť sa, nerobiť zle. Nemorálnosť nie je právo. Sloboda je sloboda robiť vlastné rozhodnutia, ale sloboda je odmenou za to, že sa správne voľby. To je dôvod, prečo dnes Američania strácajú svoje slobody. Tie, ktorí nebudú ovládaní Bohom, budú ovládaní tyranami. Máme zjavenú Božiu vôľu v Božie slovo. Dnes jednoducho nepotrebujeme sny ani vízie. 2. Timoteovi 3:16-17, celé písmo je dané z Božej inšpirácie a je užitočný na učenie, na pokarhanie, na nápravu, na poučenie spravodlivosť, aby bol Boží človek dokonalý, skrze zariadené pre všetky dobré skutky. Slovo dokonalý tu znamená kompletné, a slová kompletne zariadené znamenajú plne vybavené. Boh teda hovorí, že Biblia je všetko, čo potrebujeme v každej záležitosti viery, zdravé učenie a duchovné vedenie. Toľko ľudí dnes hľadá odpovede na otázky televízia, Stalks How, najnovší bestseller New York Times, ktorý zahrňa kniha Billa Weeseho 23 minút v pekle. Iní hľadajú útecha a duchovné vedenie démonických jasnovicov a médií ako Jonathan Edward, James van Praag a slečna Cleo. Mnohé kazateľky tvrdili, že Boh povedal im vo vízii, aby sa stali pastorkami. Vieme, že to neplatí pre najmenej dva biblické dôvody. Židom 1.1.2 nám jasne hovorí, že Boh hovorí pre nás dnes, skrze jeho syna, Božie slovo, Ján 1.1.13-14, Zjavenie 19:13. Boh už nehovorí prostredníctvom snov ani vízií.
Biblia jasne zakazuje ženám uzurpovanie si autority nad ľuďmi, 1. Timoteovi 2 hodiny 12 minút. Fráza uzurpovať autorita nad je grécke slovo autenteo a znamená akt seba samého, je dominovať. Keď Eva konala na vlastnú päsť a zjedla ovocie bez predchádzajúcej konzultácie s manželom, sa dostala do problémov. Teda ženy nemajú preberať úlohu vodcu nad mužmi. Pohan svet uprednostňuje ženy pred mužmi a pozrite sa na neporiadok, v ktorom sa dnes nachádzame, ako na národ. Keď ženy prevezmú zodpovednosť, v spoločnosti prekvitá zlo. Boží Duch Svätý nikdy nikoho nevedie proti zjavená Božia vôľa v tlačenom Božom slove. Toto je naša poistka proti herézam a falošným prorokom, ktorí tvrdia, že dostali súkromné zjavenia od Boha. 2. Petra 1 hodina 20 minút, najprv vediac, že nie proroctvo písma je akéhokoľvek súkromného výkladu. Nikto to nemôže nárokovať si zvláštne zjavenie od Boha. Každý má rovnakú Bibliu a rovnakú prikázania a to isté Božie slovo, podľa ktorého treba žiť. Biblia hovorí v 2. Petrovi 3:2-3, že ich súd už dlho netrvá a ich zatratenie driemanie. Inými slovami, chamtiví kazatelia a kazateľky sú už pod súdom a zatratenie svätého Boha, je to len otázka toho, kedy výplata príde. Deň výplaty jedného dňa určite príde. Ako k nám Boh hovorí? Prostredníctvom svojho syna, ktorý je Božie slovo, Ján 1:1, zjavenie 19 hodín 13 minút. Ježiš je živé slovo, ktoré zostúpil medzi ľudí v tele, Ján 1 hodina 14 minút, 1. Timoteovi 3 hodiny 16 minút. Ak chcete nájsť Boha dnes a počuť Boha, potom sa musíte pozerať na písma. Toto je kľúč k pravde, pretože Božie slovo je pravda, Ján 17 hodín 17 minút. Ježiš je pravda, Ján 14:6. Ježiš Kristus a Božie slovo sú neoddeliteľní. Pozor na modernistov, ktorí vyučujú o duchovnosti a zdanlivo byť kresťanmi, ale neučia a nepropagujú Božie slovo. Je smutné, že ľudia žiadne nemajú záujem o Božie slovo, až kým nejaký blázon netvrdí, že existuje tajomstvo počítačový kód v Biblii, alebo že videl 13 stôp vysokých démonov vo videní pazúry a obrovské zuby. V dnešnom svete je množstvo podvodníkov, ktorí tvrdia, že dostali vízie a sny od Boha, ale vieme biblicky, že klamú. Ak skutočne dostali sny alebo vízie, nepochádzali od Boha. Deuteronomium 29:29, tajné veci patria Pánovi, nášmu Bohu, ale to, čo je zjavené, patrí nám a našim deťom na veky, aby sme mohli konať všetky slová tento zákon. Všetko, čo je zjavené, je pre všetkých, aby mali úžitok v Pánovi. Boh dnes nehovorí k žiadnemu jednotlivcovi prostredníctvom súkromných zjavení, ako to robil v Starom zákone. Božie slovo je kompletne. Takí falošní proroci ako Ellen G. Whiteová zo 7. dňa Adventisti a Joseph Smith z Mormónov boli démonsky inšpiroval. Obaja tvrdili, že dostali božské zjavenia od Bože, ale obaja sú klamári. Dnes neexistujú žiadne sny ani vízie od Boha podľa Židom 1:1-2, ktorý jasne hovorí, že Boh hovorí k nám dnes len prostredníctvom Božieho slova.